spoludážom, bratia, moji sestry, kedy sme aj v tejto popoludnejšej chvíli v tomto mesce, pri tejto obzvláštnej službe, pri rozpomienky na obeť Pána nášho Ježiša Krista, ktorú položil táto spáziel piesni, hovoril aj za mňa, aj za mňa. Predošlá pieseň hovorí, každý veršik opakuje, nezabudni, nezabudni. Toto je veľmi dôležité pre nás, vedieť, že aj za mňa vyplatí všetku cenu, každú cenu, každý dlh. To, čo zákon, čo spravedlivosť Božia žiadala, to on to zaplatil, aj za mňa. Ale ja to nesmiem zabudnúť. Ak náš spôsob života je taký, ktorý by nás držal v pamäti tieto veci, ktoré Pán Ježiš Kristus pre nás učinil. Je dobrou vecou, keď si tak času na čas pripomíname, už keľký sme, nie je to dôležité. Veľmi dôležité je to, aby ten, o ktorom hovoríme, bol medzi nami. Lebo takto povedal. Keď sa dvaja alebo traja zídete v mojom mene, ja som medzi vami. Čo osoží aj na stovky, keby sme boli, a bude tu obolať. Raz povedal by, raz stojím pri dveri a klepem. A nemá kto otvoriť. No dosť na tom chcem len eno ukázať, bratia a sestry. Veľmi dôležité, aby sme to, čo počujeme, aby sme brali vierou. Viera je tá, ktorá plodí v nás to, čo je potrebné v našom duchovnom živote, aby sme mohli stáť vo vôli Božej a tak čakať pripravený jeho slávny príchod. Budeme si hovoriť dneska, nebudem sa zdržať, že by som dal čas k službe, ale chcem prvo úvode ukázať na zvláštnosť obeti. Akú obeť mala zvláštnosť a výstredok? A vezme si ako úvodnú toto slovo zo starého zákona. A potom prejdeme do nového. A to je zapísané v prvej knihy Samuelovej, toto ako úvod chcem dať. Prvej knihy Samuel 7. kapitoli, kde ukazuje, tak len skrátka ukážem, že truhla Hospodinova bola vzjata a viac ako 20 rokov Izrael bol bez prítomnosti Božej, lebo truhla Hospodinova obrazne predstavovala alebo znamenala obeť vlastne Pána Ježiša Krista v Novom zákone. A to bola prítomnosť Božia. Že truhla bola zjata od Filištínov, bola zjata pre tú príču Boh dopustil, že Izrael sa dopustil hriechov. A prítomnosť Božia zjavená bola. Až 20 rokov tu hovorí, to sa na tom nezadržal. A potom rabí nám Božie slovo, čo sa stalo Izraelovi. Viete, prišlo raz aj do myšlienkových a vraví slovo Božie a stalo sa, no posle tých 20 rokov, Samuel povedal celému domu Izraelovu, lebo počali smútiť za tým všetkým, že ostali bez prítomnosti Božej. A Samuel riekol celému domu Izraelovu a riekol, jestli sa celým srdcom svojim obraciate k Hospodinovi, odstráňte cudzých bohov. Tu prichádza očistenie, aby prišiel návrat, aby prišla prítomnosť Božia. Cudzých bohov zo svojho stredu, Astarty a upravte svoje srdce Hospodinu a slúžte jemu samému a vytrhne vás z ruky Filištínov. Tedy odstránili, urobili všetko tak, ako im Samuel povedal. No to na tom praví nám slovo Bože, keď ich zhromaždil všetkých na jedno mesto, ktoré sa Micpa volala, praví čerpajúc vodu, aj toto si vysvetľujeme, pri prvá obeť, ktorú prinášal Izrael, aby sa priblížil Bohu, čerpajú vodu a vylievali pred Hospodinom. A ukážeme, čo znamená tá obeť. To sa menuje v zákone liata obeť. Ale čo ona znamenala? Nasledovanie slova nám hovoria v 6. verši takto. Postili sa toho dňa povediať, zrešili sme. Znači tá liata obeť, tú vodu, čo vylievali, znamená, že vyznávali sa a činili z toho pokánia. Viete, toto je veľmi dobrá vec, vyznať a robiť z toho pokánia. A tuto prichádza do platnosti táto obeť. Ale ešte nie hotovo, bratia, moje sestry. Toto je dobrá obeť. Toto je obeť, ktorá je potrebná. Ale ešte jedna obeť mala prísť, ktorá by bola dokonalejšia. Ktorá by odstránila všetky prekážky. Vraví nám Božie slovo,
prichádzali filištíni ako nepriateľ bojovať proti ním. A synovia Izraelovi povedali Saulovi, Samuelovi, neprestan za nás volať k Hospodinovi nášmu Bohu, aby nás zachránil a vytrhol z ruky filištínov. A teraz Samuel stúpa na scénu a prináša jednu obeť, čo bola dôležitá obeť, lebo nie je dosť vyznať a robiť pokánia. Toto vyznania pokánia aj doneska musí mať pokrytia obeti, ktorá je väčšia. A vraví nám Božie slovo, 9. verši vraví takto. Vtedy vzal Samuel jedno jahňa, ktoré ešte stalo, a obetoval ho celé zápalnou obeťou. Zápalná obeť v starom zákone nám hovorí, že to obeť upokojujúca. Znači, prišlo vyznanie, pokánie. Toto bolo od strane Izraela. Ale teraz táto obeť donáša upokojujúcu vec. Upokojuje človeka. A potom vraví nám slovo Božie, to bola zápalná obeť Hospodina. Samuel kričal Hospodinovi za Izraela, Hospodin sa mu ozval. A vraví, kým obetoval Samuel tú zápalnú obeť, že prišli filištíni, približili sa do boja proti Izraelovi. Ale Hospodin zahrmel veľkým zvukom toho dňa nad filištínmi a predesil ich. A boli porazení pred Izraelom. Stalo sa prvé víťazstvo posle viac ako 20 rokov. Pretože sa išlo cestou tou, ktorú určil Boh vo svojom zákone. Nikda nemôžeme mimo Božieho slova Boha čo robiť a čakať, že príde Božie áno. Nikda nepríde. A vraví nám Božie slovo ďalej. Na čo chcem obrátiť našu pozornosť, čo sa teraz ďalej stalo. Že toto víťazstvo, a vraví, že boli porazení pred Izraelom filištíni. A mužovia Izraelovi vyšli z Micpy a honili filištínov a bili ich až dol pod Betkár. A teraz chcem ukázať význam. V preklade tu píše, že čo je Betkár. Betkár je dom beránkov. A kto to tak hľadíme, tak hneď sa nám otvárajú oči a vidíme jasný obraz. Víťazstvo Izraelovo bolo až pod Betkár. Naše, tvoje aj moje víťazstvo ako kresťana je, a má byť a bude až pod dom Beránkov. Tam, kde odišiel on, pripravil mesto pre nás. Až pod dom Beránkov. Znači to je počiatok obeti, ale výsledok obeti. To je to, čo je potrebné, aby sme porozumeli. A potom vraví slovo Božie takto. Vtedy vzal Samuel jeden kameň a postavil ho medzi Micpou a medzi Šénom a nazval jeho meno Eben Ezer. A povedal, znači Dávidom pomník, aby sme to na nečajský spôsob povedali. Spravil tam pomník jednom. Vraj, až počiaľ to nám pomáhal Hospodin. Eben Ezer, až počiaľ to nám pomáhal Hospodin. Znači až do konca. Zaslúbené nám je cestou Božieho slova poznávame. Ježiš povedal cez Evanjelia, a Evanjelia si zapísali, že bude s nami až do konca. A to je dôležité, aby sme si privlastnili, alebo o tom, aby sme rozmýšľali, že on je ten, ktorý to, čo zaslúbil, je mocný, aby to aj dokonal, alebo aby to aj učinil. Znači od počiatku až do konca bude s nami. Teraz stojí na nás. Ako my, bratia moji sestry. Izrael bol ten, ktorý mal príjmeno prvorodený. Lebo tak bolo povedané faraónovi. Izrael je môj prvorodený. Prepusť mi ho, aby im slúžil. A tak išlo to potom, ako išlo. No to znamená, na týchto veciach sa nebudem zadržiavať. Chcel som v úvode ukázať veľkosť alebo význam obeti. Je dobrá obeť, ktorú sa ti približuje k Bohu. Tá liatá obeť, znači vyznania aj pokánia. Je to dobrá vec. To je od seba. Ale od Boha prichádza obeť, ktorá upokojuje. Tá, ktorá všetké veci zotiera. A človek potom sa ukazuje ako víťaz až po dom Beránkov. Tak je určené, až po dom Beránkov. Tak by nám Pán v tom všetkom tak aj pomohol, bratia a sestry, aby sme aj my v tomto boji zvíťazili až do konca. Nepriateľ čoraz viac a viac útočí, sme svedkovia toho a vieme. Najhoršie je, viete kedy? Keď sa pretvára na anjela svetla.
Tedy človek, ak není upevnený v pravde Božieho slova, tedy má problém. Tedy by nastával problém. Satan to by bol majster tých veciach. Ale praví nám slovo Bože, Pán Ježiš zasľúbil, že nám dá ducha, ktorý nás uvedzie do každej pravde. To je veľmi dôležité, aby sme rozumeli týmto veciam Božím. Bola kedy, keď sa vrátili z Babylonu, tak postavili chrám, postavili múry, aj všetky tieto veci v Jeruzaleme. Posle 70 rokov sa vrátili. Ale vraví nám Božie slovo, keď zradili na tie veci, bolo ako im to bolo biedne. Ten chrám, taký aký je, aký bol slávny. A Duch Svatý sa ohlásil cez Hagea proroka, vraví, že väčšia bude sláva toho posledného dňa, ako toho predtým, prvého dňa. Väčšia bude sláva. Väčšia bude sláva toho chrámu, ako bola v tom. A tak sa aj ukázalo, vlastne o čo išlo, o kerú slávu. Sláva, ktorá vzala na seba fyzickú podobu, to je Pán Ježiš Kristus. On je nositeľ slávy Božej. Od neho väčšia sláva nie. On je ten, ktorý túto slávu priniesol aj nám, každým jedným, ktokoľvek je v Kristovi Ježišovi a je vlastne účastný jeho slávy. To je veľmi vážne, aby sme porozumeli. Mám na žiadosti prečítať Božie slovo, ktoré je zapísané v liste Židom 10. kapitoli. List Židom 10. kapitola, 14. veršík a nasledovne, v mene Pána Ježiša Krista, kde nám Božie slovo hovorí takto. Lebo jednou obeťou zdokonalil navždy tých, ktorí sa posvecujú. A svedčí nám i Svatý Duch, lebo keď prv povedal, toto je smlouva, ktorú uzavriem s nimi po tých dňoch, dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle a na ich hriechy a na ich nepravosti viacej nikdy nespomeniem. A kde je toho odpustenia, tam viacej netreba obeti za hriech. To prečítali slovo zádnice si. Apoštol Pavel v liste Židom ukazuje, 11. veršik nám hovorí a pod názvom je moc krvi Kristovej. Aj tu ide o obeť, spasiteľnú obeť Pána nášho Ježiša Krista, ktorá má veľký význam. To je vlastne tá výkupná cena. Nie sme kúpli ani zlatom, ani striebrom, vraví Peter, ale drahocenou krvou čistého a bezvadného beránka Krista. To je cena. Nemohol nikto väčšiu cenu za teba aj za mňa zaplatiť. Jedine Pán Ježiš Kristus, ktorý dal sám seba na obeť, za toto zmierenia. A vraví nám slovo Božie, 11. verši dnes vraví 9. kapitoli, ale keď prišiel Kristus veľkňaz budúceho dobrého, väčším a dokonalejším stánom neučinením rukou, to je nie stánom tohoto stvorenia, ani krvou kozlova teliat, viac to prestalo, zákon prestalo. A vraví, lebo vraví, jestli krv kozlov a bíkov a popol jalovice, kropiaci z obesených a poškodených posvetuje na čistotu tela, o koľko viacej krv Kristova, ktorý skrze večného ducha obetoval sám seba, bezvadného Bohu, očistí vaše svedomia od mŕtvych skutkov, aby ste svetoslúžili živému Bohu. A kvôli čom môže očistiť svedomia človeka? To je krv Pána Ježiša Krista. Ak je čisté svedomia, čo sme počuli minulý, či včera večer, alebo dneska, neviem presne, len chcem len to ukázať, že čisté svedomia je dôkaz, že je človek na slobode. Tu je sloboda. Ak je človek čistého svedomia, ak je nie, tak bude okovať zase. To je problém. A preto aj tuto vraví, aby sme svetoslúžili živému Bohu. A potom ukazuje ho, predstavuje ďalej ako prostredníka novej smluvy. A potom vraví ďalej. Tak aj Kristus raz obetovaný tým cieľom, 28. veršik, 9. kapitoli Židom vraví, tak i Kristus raz obetovaný tým cieľom, aby vyniesol hriechy mnohých na kríž. Po druhé sa ukáže bez hriechu tým, ktorí ho očakávajú na spasenie. To je to, čo Boh Kristu Ježišovi pripravil pre nás.
A potom 10. kapitola začína a znovu pripomína zákon. Lebo vidíte, že veľmi dôležité, aby sme porozumeli, že zákon je tvoňa. Evangelium a tieto ďalej, nový zákon, vlastne skutočnosť, ktorá vykresľuje alebo zjavuje Pána Ježiša Krista v jeho podobe. A praví nám Božie slovo takto. Lebo zákon majúc iba tvoňu budúceho dobrého. Znači len tvoňa Bohu. Jdeme na tvoňa Bohu. Nie sám obraz veci. Nemôže nikdy obečmi istými tými každého roku, ktoré ústavične donášajú zdokonali tí, ktorí prichádzajú. Znači, tieto obeci boli len dočasné obeci. Takže každoročne iba prikrývali hriechy. Žiaden hriech starozákonných svatých nebol vymazaný, ale prikrývaný. Prikryt až do času napravenia, až do času obeci Kristovej. Prikrývaný, preto sa každoročne prinášali pre celého Izraela. Prinášala sa jedna obec, ktorá prikrývala hriech ľudu Božiu Izraela. A potom vraví ďalej, aby on sa na tom nezadržiaval, lebo či by už neboli prestali donášať, pretože by už tí, ktorí svetu slúžia raz očistení, nemali nejakého svedomia hriechov. Ale vraví ďalej, ale v nich leží upomienka na hriechy rok po roku. To, čo hovorím. Rok po roku upomienka na hriechy leží. To len prikryté bolo. Lebo krv bíkova kozlova, ako to ďalej hovorí, nemohla očistiť svedomia ľudské, srdce človekovo. Nemohla, lebo človek je väčší ako zviera. A vraví nám Božie slovo takto. Preto vchádzajú do sveta, hovorí, obeti a posvetného daru si nechcú, ale si mi ústrojú telo. To hovorí o týchto veciach, ktoré je Pán Ježiš prekonal. A potom vraví ďalej. Tedy 7. veršik. Vtedy som povedal, hľa, idem, v záhlaví knihy je napísané o mne, aby som činil, o Bože, tvoju vôľu. A potom vraví na slovo Božie. A potom riekol, hľa, idem činiť, o Bože, tvoju vôľu. Ruší prvé, aby postavil druhé. Znači, zákon bol zakončený. A tu postavilo sa voda, čo bolo dokonalé. Zákon bol, znovu opakujem, iba tvoňa. A skutočnosť sa ukázala v Kristu Ježišovi. Tie ovece, ktoré boli v starom zákone, mnohé ovece boli, ktoré Izrael bol prinášať. Táto jedna ovec Pána Ježiša Krista bola dokonalá ovec a viac nebola potrebná nejaká, aj doteraz ináčo nejaká ovec. A potom vraví takto. Teda hľa ide činiť, o Bože, tvoju vôľu, ruší prvé, aby postavil druhé. V ktorej vôli sme posvetení donesenou obeťou tela Ježiša Krista raz navždy. My sa dneska popolní na tieto veci rozpomíname. Že sme posvetení raz navždy donesenou obeťou Pána nášho Ježiša Krista ako čistého a bezvadného baránka. A potom vraví ďalej. Ak chcem ukázať túto službu zákona a službu evanjelia. Službu veľkňaza v zákone a službu veľkňaza Pána Ježiša Krista v novom zákone. Starozákone a v novom zákone. A každý kňaz stojí. Svetoslúžiac, 11. verši vraví, 10. kapitoli. Deň ako deň a často donášať je isté obeci, ktoré nemôžu nikda sňať hriechy. Znači, kňaz stál. Čo znamená stáť? Stál, že stále pracoval, stále bol každý deň, každý rok obece prinášal, ale tie obece nieko nemohli sňať hriechy. Znači, jeho práca bola stále. Ale potom ukazuje na veľkňaza Pána Ježiša Krista a vraví takto. Ale on, donesúc jednu bytnú obec za hriechy, navždy sa niž stál, ale posadil. Sedieť znamená odpočívať, lebo je dokonané, sám Pán Ježiš povedal, dokonané je. A vraví, posadil sa po pravici Božej. A teraz už len očakáva, až budú jeho nepriatelia položení za podnož jeho nôh. Lebo, ako sme si aj prečítali, lebo jednou obeťou zdokonali raz navždy tých, ktorí sa posvedzujú. Touto obeťou každý, kto ju prijal, brat, moja sestra, je dokonalý na spasenie.
nego raj zdokonali u každiju edio toto obećao. Aby raj sme sa, ale aby sme sa aj ďalej posvedcovali. Pavel vraví, ja netvrdím o sebe, že som dokonalý, ale Boh dokonalý. Každý, kto prijal Krista, je dokonalý na spasenie. Ale sa posvedcujeme každý deň. Očistujeme, posvedcujeme cestou Božieho slova. Ako kúpenou vody, slovom Božím. Očistujeme sa, posvedcujeme na základe slova Božia. Ale moc krvi Kristo je tá, ktorá je nad nami a ktorá nás očistila raz za navždy zmierila s Bohom. A vraví Božie slovo ďalej. A chcel by som ukázať ešte aj to. O tomto sedení a státi, alebo chodení. Vraví nás slovo Božie, že keď sme uverili, apoštol Pavel Efežanom píše, že sme posadení s Kristom po nebeských oblastiach. Znači, prvo bolo potrebné, aby sme zišli do odpočinku, posadení s Kristom po nebeských oblastiach, a potom to, čo je na zemi, to je naša práca, lebo nás učinil aj kráľmi, aj kňazmi. Tak toto je potrebné, aby sme rozumeli. Keď sme tu na zemi, my v tejto službe stojíme. Ale v podstate v duchovnom živote my sme posadení s Kristom v podnebeských oblastiach. Lebo praví apoštol Pavel Židom 4. kapitoli, lebo schádzame do odpočinku my, ktorí sme uberili. Znači, to je to sedenie. V starom zákone nikde nenájdeme, že veľký nás mal v stole vo svatyňa, že sám sedel. Tomu stáť myslím. A Pán Ježiš Kristus, keď dokonal dielo, sadol po pravici Božej. Chcel by som, aby ste toto rozumeli. A pretože on sedí po pravici Božej, aj my sme v duchovnom zmysle posadení s Kristom, tak je napísané, posadení s Kristom po nebeských oblastiach. Tak aj my sme žišli skrze neho do odpočinku. Ale tu, keď sme na zemi, my sme tí, ktorí pracujeme na diele Božom. A vraví, že ako sme si prečítali, lebo jednou obeťou zdokonalil. 15. veršik vraví, že toto dielo, ktoré Pán Ježiš Kristus učinil, že osvedčil Svätý Duch. Viete, človek, ja ako človek nemôžem nikoho presvedčiť. Ani mňa nemôže nikto presvedčiť. Jediný, kto presvieča na základe Božieho slova, počutého Božieho slova, je Svätý Duch. Lebo vraví, o tom svedčí nám i Svätý Duch. Toto je zmluva, ktorú uzavriem s nimi po tých dňoch, hovorí Pán. Dám svoje zákony na ich srdcia, tu ja nebude na mysli alebo na akokoľvek, na ich srdcia a napíšený na ich mysle. Toto je najprv srdce. Ak človek iba myslí a v srdci nemá nič, tak je to dosť prázdno. A na ich hriechy a na ich neprávosti viacej nikda nespomenie. Znači, táto obeť donesená je tá, ktorá dováda človeka, alebo postaví človeka ako dokonalého pred Bohom. A vraj, kde je toto odpustenie? Prvne to ako posledný veršik, čo sme si prečítali, 18. Kde je toho odpustenia? Tam viacej netreba obeťi dárie. Tam viac nenačím nejaká obeť. Tam je položená návždy. Cez tú obeť sme dostali odpustenia hriechov. Kde je toto odpustenie, tak aj nenačím. A potom apoštol Pavel, veršče, ktoré sme si nečítali slova, 19. verši vraj, keď vtedy máme, bratia, smelosť do vchodu do svatyne, krvi Ježišovej, máme voľnosť, lebo praví nám Božie slovo, Pán Ježiš Kristus, keď povedal dokonané, zomrel, opona chrámová sa roztrhla. Tak sa otvoril cesta do svatyne. Tam, kde sa nesmelo, otvorená je. Pre obeť Pána Ježiša Krista. Vraví, keď máme, bratia, smelosť do vchodu do svatyne v krvi Ježišovej, ktorý vchod nám vysvetil ako cestu novú a živú cez oponu, to je svoje telo, to čo som pripomenul, a veľkého kňaza nad domom Božím. Pristupujme pravdivým srdcom, toto ukazuje teraz na náš stav, aj ako máme do svatyni pristupovať. Pristupujme pravdivým srdcom v plnej istote viery. Viete, potrebné je, aby sme dôverili v tej miere vedia, že to, čo Boh v Kristu Ježišovi učil, čo sľúbil, že mu to zrušiť nikda nemôže. My sme častokrát neverní, tu a tam chybíme.
ale on vraj zostáva verný preto, že nemôže seba zaprieť. To, čo poviedal Enore. Ale vraví nám Božie slovo, ak my jeho zaprieme, aj potom aj on nás zaprie. A potom vraví slovo Božie ďalej. A pristupujme s pravdivým srdcom plnej istote viery, majúc pokropené srdcia. Či pokropené srdcia, to je vnútro naše. Pokropené srdcia a tak očistené od zlého svedomia. Toto vnútri pokropené. To kropí krv Pána Ježiša Krista, čo je vnútorné. A potom, ale praví aj ďalej Božie slovo. A telo, znači toto, tento vonkajšie, naše skutky, naše jednania a naše rozmýšľania. A telo umyté čistou vodou, a to je slovo Božie. To je kúpeľ vody, slovo Božie. To náš vonkajší, teda naše telo, náš tento život, umývame poslušnosťou Božieho slova. Očistujeme sa ako taký, keď sme kúpení obeťou Pána Ježiša Krista. Držme vyznania nádeje neochvejne, lebo je verný ten, ktorý zasľúbil. Ukazuje nám teraz, aby sme tieto dve veci mali. Očistený znútra, znači tu je očistené svedomia, bez úražky, bez útržky, bez všetkého. Tu je ukázaná sloboda, ak som pripomenul. A vonkajší, znači náš vonkajší život, naše skutky, naše jednania a tak ďalej, naša práca, aby bola vždy umytá čistou vodou. A vraví, aby sme v tom všetkom držali vyznanie, nádej, neochvejne. A vedia, že je verný ten, ktorý zasľúbil. Pozorujme sa navzájom tým cieľom, aby sme sa roznecovali k láske a k dobrým skutkom. Neopúšťajú svojho zhromaždenia, ako majú niektorí obyčaj, ale napomenejú sa. A to tým viacej, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň. Chcem na záver len ukázať a na brat prevezme ďalej službu. To, čo apoštol Peter zapísal v 2. liste 3. kapitole. A ukazuje o príchode pánov, vraj neodkladá pán váhajúc so zasľúbením, ako niektorí majú za také, že vraj odkladá. Ale zhovieva vzhľadom na nás, pretože nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli ku pokániu. A príde deň pánov ako zlodej noci. Toto je výstražná opomena. Že zlodej prichádza tedy, lebo zlodej je majster, on vie, čo robí. On vie, kedy aj má robiť. Tedy, keď sa ty nenádaš. Ako zlodej v noci. Príde, a ktorý vraj pominú nebesia drachotom a žili rozpoleného potečú. A potom vraví 11. veršík. Keď sa to tedy všetko tak rozplýva, jaký musíte vybiť po svatom obcovaní a v pobožnosti. A 14. veršík na záver chcem prečítať a ukázať. Preto milovaní, keď to očakávate, my sme aj dneska na tomto meste, lebo si pripomíname to, čo Pán Ježiš Kristus učinil pre nás. Ale v tom všetkom, práve keď očakávame tieto zasľúbenia Božie, aby sa to splnilo pri nás, aby sme príchode jeho sme boli tí, ktorí by sme boli uznaní za hodní mať podiel na prvom skriesení, praví Božie slovo, preto milovaní, keď to očakávate, snažte sa, aby ste mu boli nájdení nepoškvrnení, bezvadní, bez chyby a v pokoji. To je veľmi dôležité, aby sme porozumeli slovu Božiemu. Na nás, Pán, všetkých požená, bratia a sestry, aby sme boli tí, ktorí by sme brali vieru tieto veci a zotrvávali poslušnosti Božieho slova až do konca nášho života. Boh pokoja a milosti nádeje všetkým nám.